Takže vítám vás v Brestovské jeskyni. Teď jdeme směrem k jeskyni a užijte si video. Jaskyňa je jediná najväčšia sprístupnená jaskyňa tu na Orave. Nachádza sa na severozápadnom úpetí západných Tatier. Vchod, cez ktorý sme vošli, je vo výške 867 metrov nad morom a pôjdeme do hĺbky 10 až 30 metrov pod zem. Spolu prejdeme okolo 217 metrov, pôjdeme tou istou trasou tam aj naspäť. Celá naša prehliadka bude prebiehať popri vodnom toku, ktorý sa nám tu nachádza. Priteká sem z doliny Volarisko a taktiež zo studeného potoka a takto prechádza cez celú jaskyňu. Až nedaleko jaskyne sa nachádza Brestovská vyvieračka, kde spod kamenných masívov na povrch vychádza táto voda, ktorá prechádza cez jaskyňu. Dobre, my ďalej spoločne pôjdeme dohora po tzv. Mlynárskych schodoch. Ja vás tu chcem trošku upozorniť, vlhkosť v jaskyni je vysoká. To znamená, že je tu všetko také mokré, šmykné, treba si dávať pozor, aby ste sa náhodou nepošmykli. A ešte sem, keď si všimnete, na tejto ľavej strane chýba zábradlie, tak sa pridržiavajte hlavne pravou rukou. Dobre, a môžeme ísť. V chodbe si povieme, z čoho sa jaskyňa skladá, ako samotná jaskyňa vznikla. Hneď sem za mnou a toto celé, čo vidíte na tejto strane, je svetlosivý Ramsauský dolomit. Na ňom môžete vidieť takú jemnú vrstvu hliny. Keď sa pozriete sem do rohu, máme tam ďalšiu horninu, je to tmavosivý gutenštajnský vápenec, ktorý je poprepletaný takými bielými kalcitovými žilkami a posledná hornina sa nám nachádza sem hore. A je to tzv. Zlepenec. Na ňom je krásne vidieť, ako voda vtekala sem do týchto priestorov od východu z tejto strany až na západ, na tú stranu, odkiaľ sme prišli. Ako vlastne vznikla táto jaskyňa? Jaskyňa je fluviokrasová. To znamená, že všetky priestory, ktoré sa nachádzajú v jaskyni, boli vytvorené vodou. Voda, ktorá vlastne stekala z povrchu. Vo vonkajšom prostredí sa obohatila oxid uhličitý a vtedy má takú schopnosť, že dokáže tieto horniny chemicky rozpúšťať. To znamená, že voda, ako vtekala sem do týchto priestorov cez tzv. Slepý komín, ktorý môžete vidieť tam hore v rohu, začala tieto horniny chemicky rozpúšťať. Ale nielen chemickým rozpúšťaním, ale aj mechanickým obrusovaním. A to tak, že voda bola obohatená o štrk, o piesok, o hlinu a ako agresívne vtekala sem do týchto priestorov, začala narážať do týchto hornín a vytvorila takéto chodby. My ďalej spoločne pôjdeme tamtou stranou takým mostíkom ponad vodu. Ja vám ešte v krátkosti poviem niečo o tej vode. Voda má okolo 4,2 až 6,9 stupňa Celzia. Je to naozaj veľmi chladná voda, ale naopak je veľmi čistá.
I keď pôjdete po tom mostíku, kľudne sa tej vody dotknite, ale ak tu mám niekoho veľmi smedného, môžete sa jej aj napiť. Je to naozaj veľmi čistá voda, ktorá prešla cez 7 sifónov, kde sa očistila od rôznych baktérií, nečistot. To znamená, že je to čistá pitná voda, tak kľudne sa v tejto časti môžete aj napiť. Dobre, a pôjdeme spoločne ďalej. Szanse. Do tzv. Bivakovej sieni. A v tejto sieni si povieme niečo viac o tejto kvapľovej, syntrovej výzdobe, ktorú tu máme takú troška bohatšiu. Ako vlastne táto kvapľová výzdoba vzniká? Ako som už spomínala, tak voda, ktorá sa dostáva sem do týchto priestorov, je obohacená oxid uhličitý. A má takú schopnosť, že dokáže tieto horniny chemicky rozpúšťať. To znamená, že voda, ako vtekala sem do týchto priestorov cez tieto slepé komíny, začala chemicky rozpúšťať vápenec. Ale sem, kde sa momentálne nachádzame a v celej jaskyni aspoň o 10-krát menej toho oxidu uhličitého a začnú sa vyzrážavať. Začnú vznikať tzv. Stalaktity od hora nadol. Tie môžeme vidieť sem hore v tejto časti. Ale kvapka z hora spadne aj dolu a začnú vznikať tzv. Stalagmity. Tie sa nám nachádzajú napríklad sem v tejto časti. Ja keď do ňoho takto zasvietím, dokážeme ho takto presvietiť. Tedy naozaj vieme, že je to tá kvapľová výzdoba. Je to vápenec, ktorý reaguje s čistou vodou. Preto je to, dá sa povedať, že takéto priesvitné. Keď sa nám tieto stalagmity týkajú tzv. Stalagnáty, presne tak, ale tých tu máme celkovo veľmi málo, pretože naša jaskyňa je veľmi mladá. Má iba okolo 500 000 rokov. Možno si poviete, veď 500 000 rokov je dlhá doba, ale na tvorbu takejto kvapľovej výzdoby je to veľmi krátka doba. Pretože 1 cm kubický takéhoto kvapľu rastie 100 až 150 rokov. Naozaj veľmi dlhú dobu na to, aby vyrástlo niečo takéto. To znamená, že o pár miliónov rokov už aj naša jaskyňa bude o mnoho bohatšia na tú kvapľovú výzdobu. To už asi ale neuvidíme, ale malo by to tak byť.
Keď sa tak lepšie zapozeráte na tieto stalaktity, ktoré nám idú z hora, sú také podlamované. Je to troška smutnejšia história Brestovskej jaskyne. Prvá zmienka o tejto jaskyni pochádza z roku 1886 a spomínajú poľský jaskyniar Titus Chalubínsky. A vtedy samozrejme jaskyňa nebola zabezpečená, tak ako je v súčasnosti a mohli tu voľne vchádzať. Či už hľadači pokladov, alebo nejakí bádatelia. Myslí si, že tu nájdu nejaký poklad. A videli vlastne niečo takto trčať zo stropu, tak to poodlamovali. Až potom vlastne neskôr zistili, že je to len tzv. Rozpustený vápenec. To znamená, že pre nich nič vzácne, ale keď sa to nachádza takto v jaskyni, je to naozaj veľké bohatstvo. Dobre, my ďalej spoločne pôjdeme tamtou stranou takými cikcakovými schodami do hora. Ja vás tu chcem trošku upozorniť, na stenách sú popripevňované lánka. Poprosím vás sa pridržiavať tých laniek, hlavne tam ďalej sa nám nachádzajú skoby. Trošku taký náročnejší terén, treba si dávať pozor. Sem, keď vidíte hneď tieto prvé schodiky, nachádza sa nám tam tá 7-metrová priepasť. Samozrejme, nemusíte sa báť, že by ste tam mohli náhodou spadnúť. To isto nehrozí, spravíme len pár krokov nad ňou, ale zvykne tam občas vypadnúť telefón alebo nejaká handrička. Ak máte niečo tak voľné, len si na to treba dávať pozor. Dobre, a môžeme ísť ďalej. Ty sa nemusíš zavídať. Tu máš plánko. Dobre? Daj ručičku ku boli. Pomaličky. Dajte ruku. Pekne pomaličky svietím, dobre? Chcel by si byť? Nie? Parádne ti to ide. Aj tak máme väzom. Pomaličky, dobre? Trochu dobre sa potom. Nie, tak. Dobre?
Dostali sme sa do tzv. Siene potápačov. Prečo sa to tak nazýva? Keď sa už pozriete, či už sem na túto stranu, alebo na túto stranu, nachádza sa tam už iba voda. To znamená, že my, bežní návštevníci, by sme sa už nikde ďalej nedostali, iba by sme si obliekli nejaké neoprény alebo plavky. Ak máte plavky, tak môžeme pokračovať ďalej. Áno. Máte? Áno. Pri sebe? Áno. Hej, no tak paráda, ešte sme tu nemali pokračovanie ďalej, tak môžeme vyskúšať. Ale ak nemáte väčšinou všetci, tak musíme sa otočiť a pôjdeme naspäť. Ďalej do jaskyne už pokračujú len profesionálni potápači. Takáto činnosť potápačov je ale veľmi náročná. Na Slovensku máme iba okolo 10 profesionálnych potápačov, inak tu chodia potápači či z Poľska, z Nemecka, z Česka, aj z iných krajín tu chodia prekonávať sifóny, či vchádzajú. Tieto sifóny sa prekonávajú z toho dôvodu, pretože za nimi sa nám nachádzajú o mnoho dlhšie takéto suché chodby, akými sme šli teraz. No a na to, aby ich preskúmali, musia prekonať sifón. Keď ale idú takíto potápači do toho sifónu, býva väčšinou cezeň natiahnuté lánko. Pretože teraz vidíte krásne čistú vodu, ale oni, keď do nej vojdú, na spodku je štrk, piesok, hlina, ľahko si tú vodu zamítia. To znamená, že nevidia absolútne nič. Cez ten sifón ich vedie len to natiahnuté lánko. Kľudne môžu plávať aj so zatvorenými očami a pridržiavajú sa len toho lánka. Môže sa stať ale aj to, že sa im lánko pretrhne a väčšinou to končí tragicky. Našťastie sa u nás v Brestovskej jaskyni ešte žiadna takáto tragédia nestala, ale pred 3 rokmi v susednom Poľsku bola presne takáto tragédia. 2 potápačom sa to lánko pretrhlo. Keďže oni nevidia absolútne nič. Nevedia, či plávajú rovno, alebo odbočili do inej chodby. Došiel im kyslík a vlastne zahynuli v tom sifóne. Poďme si povedať niečo viac aj o zvieratkách, ktoré v jaskyni máme. Máme tu okolo 60 druhov rôznych živočíchov. Či sú to stygobionty, a to sú vodné živočíchy, sem tam nám tu priplávajú aj ryby. Samozrejme, ale nie je to nejaké časté. Väčšinou sa to deje práve vtedy, keď sa nám voda v jaskyni zdvihne. Keď sú intenzívne dážde a prší nám tak 2-3 dní v kuse, dokáže táto voda v jaskyni vystúpiť až do 2 metrov. Vtedy máme množstvo chodieb, ktorými sme šli hlavne na začiatku zaplavení a práve vtedy sa nám tu dostávajú aj tie ryby. No ale tým, že je tu tma a nemajú sem dostatok potravy, väčšinou len prejdú cez celú jaskyňu a vychádzajú vonku vo vyvieračke. Máme tu aj troglobionty, to sú zase suchozemné živočíchy a samozrejme najvýznamnejší z tejto skupiny je netopier. Do našej jaskyne vlietáva až 9 druhov rôznych netopierov. Najčastejšie tu ale vlietáva netopier veľký, ktorý má rozpätie krídel niečo pod 40 cm, takže naozaj veľký netopier. Teraz ale momentálne sa nám tu žiaden netopier nenachádza, pretože je leto, je vonku teplo a vylietávajú na povrch za potravou. Keby ste prišli tak okolo septembra, októbra, práve vtedy nám už vlietávajú aj tie netopiere do jaskyne a sú tu počas celej zimy. A znova, keď príde takto leto, vylietávajú na povrch. Dobre, ja sa vás chcem opýtať, vedel by mi niekto z vás povedať, čo sa to tu nachádza za mnou? Častokrát si návštevníci myslia, že tu máme Wi-Fi, pretože to vyzerá, že vraj ako taký router od Wi-Fi. A vy si čo myslíte, že čo to tu máme? Nejaké tipy? Čo za elektrikou to bude? Zariadenie na odpaľovanie nejakých priestorov? Nie. Nič to ani nebolo odpaľované. Ani také nič nemáme. Elektrika niečo zlepšiť. Senzory. Dajú to pre tých potápačov? Senzory. Dá sa povedať, že môžeme to, ale pre potápačov nie, oni si všetko nosia sami a tie lánka sú už natiahnuté v tých sifónoch. Senzory by sme to mohli nazvať, sú to merače, ktoré merajú či teplotu, vlhkosť, tlak vzduchu. Taktiež také merače máme vo vode, kde zase sa meria prietok vody, hladina vody.
Počas celej prehliadky ste si mohli všimnúť také čierne tuby. Zo stien to trčalo na takých špagátoch. To všetko sú tie merače. V nich sú napríklad vložené teplomere, ktoré merajú tú teplotu v tej jaskyni. Dobre, dostanem sa na schodník. Vedel by mi niekto z vás povedať, koľko máme na Slovensku jaskyň? Celkovo aj sprístupnených, aj tých nesprístupnených. Čo si tak myslíte, nejaké číslo? 20 000. To už je celkom veľa. 300, to z vás je až moc málo. Slovensko je najbohatšia krajina. Má najviac jaskyň, ale 20 000 to už je moc. Celkovo ich máme na Slovensku okolo 7250. Z toho pre verejnosť máme sprístupnených 19 a pod správou slovenských jaskyň, pod ktorú patrí aj táto jaskyňa, tam ich máme 13. Dobre, neukázali sme si žiadneho živočícha, ale predsa tu máme ešte jedného. Väčšinou ho vždy spomíname až takto nakoniec, pretože keď sme to robili na začiatku, návštevníci nám nechceli vchádzať do jaskyne. Je to meta teplomilná. Je to taký jaskyný pavúčik, ktorý sa nachádza. Keď budete vychádzať vonku z jaskyne, tak tam je taká sivá strecha. Tak tam potom, keď sa pozriete, sa nachádzajú. Ich tam celkom veľa, sú také trošku väčšie, tak sa môžete pozrieť. Treba si ale dávať pozor, bo sem tam zvyknú skočiť na také žlté neónové prírody, tak si dávate. Dobre, ja vám ďakujem. Ešte krásny zvyšok dňa u nás v Moravskej. Že ich vyneseš od hodinu. Takže tohle je všechno z přechodu Roháčů, západních Tater. Teď si užijte pár fotek a uvidíme se u dalšího videa za 5 dní. Ahoj. Takže pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr, nezapomeňte video sdílet. Tady spolucestovatel. A ještě si užijte pár fotek a uvidíme se u dalšího videa za 5 dní. Ahoj.